Krásny deň prajem. Dnes by som vám chcela ukázať tento nádherný náhrdelník v takej zelenej farbe v kombinácii s kožou. Prívesok je tiež podšitý pravou kožou. Zapínanie je z chirurgickej ocele, je veľmi praktické, pretože sa veľmi rýchlo zapína. Takže nemusíte sa trápiť, ako pri karabínke napríklad. A tiež by som vám chcela oznámiť, že keďže idú Vianoce a chceme robiť radosť, tak ku každej objednávke nad 50 eur 6 z vás darujem náušnice, ktoré budú zabalené v takých krásnych zlatých krabičkách, takže ich môžete rovno darovať. A takisto by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za vašu podporu, za vaše objednávky, lajky, komentáre a za krásne správy, ktoré mi píšete. Takže prajem krásny deň ešte raz a ďakujem.